Nasledujúce dni prinesú zaujímavé počasie, poďme si povedať, čo sa bude diať v utorok a stredu. Ako vidíme na synoptike nad Francúzskom sa nachádza oklúzny front, ktorý počas zajtrajšieho dňa začne ovplyvňovať aj počasie u nás. Zajtra v utorok budú prichádzať zrážky od juhu až juhozápadu. Podrobnejšie si to rozoberieme každé 2 hodiny, ako sa bude meniť situácia. Použijeme model Aladín od SHMU. Zajtra v utorok v čase o 10:00 sa už budú nasúvať zrážky vo forme snehu. Zatiaľ bude snežiť hlavne na západnom Slovensku, kde to bude intenzívnejšie, najmä na juhu. O 12:00 intenzívne sneženie na juhu západného Slovenska a postupné nasúvanie zrážok na stredné Slovensko. O 14:00 už začne zmena na juhu Podunajskej nížiny, zmena skupenstva, pri prechode to môže byť aj mrznúci dážď alebo poľadovica, neskôr dážď. Na strednom Slovensku sneženie, na juhu intenzívne. O 16:00 stále intenzívne sneženie na strednom Slovensku, na západe už na väčšine územia dážď. O 18:00 už na väčšine západného Slovenska dážď, výnimkou budú vyššie položené miesta, na strednom Slovensku stále sneženie a začne snežiť aj na východnom Slovensku. O 20:00 sneženie na strednom a východnom Slovensku, západ dážď a ako vidíte, sever za týchto zrážok nedostane veľa. O 22:00 začne zmena skupenstva na juhu stredného Slovenska v okolí Šiach a Veľkého Krtíša, na západe dážď a ostatné územie stále sneženie. O polnoci sa opäť posunie hranica sneženia o niečo vyššie, západ stále dážď, streda východ stále intenzívnejšie sneženie. O 2:00 prichádzajú ďalšie intenzívne zrážky, juh stredného Slovenska bude v tomto čase definitívne prechádzať do dažďa, na západe začne výraznejší lejak a na strede a východe Slovenska ešte sneženie. O 4:00 zmena skupenstva už aj na juhu východného Slovenska a na strednom Slovensku sneženie už len približne od 400 metrov, západ stále lejak. O 6:00 podobná situácia, okolo 10:00 už aj na východe takmer všade dážď a na západe stále silný dážď. O 15:00 príde mierne oslabenie, ale stále budú na celom Slovensku slabšie zrážky a večer opäť prichádzajú silnejšie zrážky od juhu až juhozápadu, ale to už v inom videu. Ešte sa poďme pozrieť, kde koľko napadne snehu, kým neprejdeme do dažďa. Vidíme, že najviac na strednom Slovensku od 6 do 15 cm, na vyššie položených miestach až 25 až 30 cm mokrého snehu. Na východe od 2 do 10 cm, miestami až do 15 cm. Pár centimetrov sa môže vytvoriť aj na západe a severe. Ale keďže na sever bude málo zrážok, netreba čakať nič výrazné a na západe to rýchlo prejde do dažďa. Akumulovaný úhrn zrážok bude väčšinou od 5 do 12 mm, na strednom Slovensku od 15 do 40 mm a na severe jednoznačne najmenej. Čo sa týka maximálnej teploty v stredu, na západe do 2 stupňov, aj zemplín do 2 stupňov a na ostatnom území od +1 do -3 stupňov Celzia. Vo štvrtok už takmer na celom území plusové hodnoty, miestami okolo 0, na západe až do 5 stupňov a aj na východe môže byť okolo 5. Zaujímavé bude topenie snehu v kombinácii so zrážkami, sledujte situáciu, budem informovať.